Do riti. Choďte do riti. Choďte do riti. Viete čo, milí Slováci? Chcete lacnejšie potraviny? Choďte do riti. Poprosím. Čo? Čo, Andrej? Čo? Citoval som premiéra Slovenskej republiky, Andrej. Poprosili ste ho jeho na tej tlači? Pročko prehral súd so Sujom. Okresný súd v Lučenci sa v stredu zaoberal výrokmi poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Jozefa Pročka spred vyše 3 rokov na adresu Miroslava Suju. Ten bol v tom čase taktiež poslancom parlamentu. Pročko v pléne Národnej rady Slovenskej republiky povedal, že Suja prikladá deťom zbraň k hlave. Súd teraz rozhodol, že Pročko sa musí do 30 dní od pravoplatnosti rozsudku ospravedlniť na tlačovej konferencii na pôde Národnej rady Slovenskej republiky, kde sa má zabezpečiť účasť najmenej 3 významných médií s celoslovenskou pôsobnosťou. Rozsudok nie je pravoplatný. Poslanec Hnutia Slovensko už pre TV Markíza uviedol, že sa voči nemu odvolá. Poslanec Hnutia Slovensko má tiež zaplatiť náhrady na majetkovej újme vo výške 6651 eur do 3 dní od pravoplatnosti rozhodnutia. Suja od Pročka požadoval odškodné vo výške 2 mesačných poslaneckých platov, čo je viac ako 13 000 eur. Pročko musí zaplatiť pokutu. Súd mi dal za pravdu a prikázal Pročkovi ospravedlniť sa a zaplatiť pokutu, ktorú celú darujem detskému hokejovému klubu. Uvidíme, či si Pročko uvedomí, že nemôže len tak beztrestne hovoriť o kom chce, čo chce a obviňovať ľudí, uviedol Miroslav Suja na sociálnej sieti. Nič teda na tomto tvrdení nebola pravda? Suja, pištolník, ktorý prikladá deťom pištole k hlave. Neprikladáte zbranie deťom k hlave? Bojte sa, ja mám 5 synov, čakáme 6 dieťa, nevieme, ktoré to je. Deti sú pre mňa všetkým. Podporujem desiatky športových klubov, mládeže, toto je ďaleko za čiarou. Čiže sleduješ politickú konzervu. Budem rád, ak nám dáš odber, zazdieľaš nás a budeš sledovať skupiny v opise pod mojím